Úprimne nečakal som to. Ja by som odporúčala mojim kamoškám aj blízkym ľuďom, nech si to prídu pozrieť. Keby ste mali vlastnými slovami povedať, čo je zbraň, čo vám napadne ako prvé? Tie najstaršie predmety, ktoré by sme dnes možno označili za zbrane, vlastne ani neboli zbraňami v pravom zmysle slova. Jedna vec bola po tisíce rokov rovnaká. Násilie bolo veľmi osobné. S každým novým vynálezom sa človek od svojho cieľa vzdialoval. Možno vás prekvapí, čo vám teraz ukážem. Podľa mňa je najvplyvnejšou zbraňou v tejto miestnosti smartfón. Nikdy nebolo také jednoduché šíriť propagandu, manipulovať ľudí, vytvárať nenávisť alebo cieľne útočiť na ich psychiku. Možno sa nemusíme pýtať, je mobil zbraň? Možno sa musíme pýtať, ako ho používame.